cez vojnu v Zohore 3 dni a 3 noce. Tam odtiaľ som mal švagra a nás zobrali, že tu bude peklo, ale nebolo to tak. Tam bolo väčšie peklo, nás tam zobrali. A po vojne, na druhý deň, otec, ten zostal v Rači, si nechal bradu zaraz, ruksok a išiel peši pre nás do Zohoru. A na tretí deň po vojne sme išli, mama, moja sestra Melánka, otec a ja sme šli peši zo Zohoru sem do Rači. A jak je malý Slavín, tam bol voz, tak jak Rebriňák, a tam boli mŕtvoli, jeden pre zdrojov, Nemci aj Rusi. Nemci, Rusi boli dohola ostrihaní a tam som našiel jeden nožík, že meser Fabrik, ešte ho má sestra, ho má niekde doma. To mi vždycky mama zobrala, mňa udarili, keď som ho zobral ze zemi, to niekému, temu Nemcovi asi vypadol, lebo čo. A tam potom bol, tam je ten Slavín, tam to bolo. Tam Nemci zahynuli, čo tu partizáni tu lafangovali.